Pekné predpoludne želám. Keď sa povie pavúk, tak možno niektorým teraz naskočí husia koža. Sú medzi nami takí, ktorí z nich majú teda panický strach, ale sú aj takí, ktorí tieto živočíchy chovajú doma v akváriu ako domácich miláčikov. Ja som veľmi rada, že si našla čas a prišla k nám do štúdia špecialistka na pavúkovce, arachnologička pani Jana Christoforiová. Dobrý deň želám, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak vy asi ten panický strach nemáte s pavúčikov? Nie, nie, panický strach určite nie, ale prírodzený rešpekt áno. Prečo sa ich bojíme? No, ľudia sa ich boja hlavne kvôli tomu, že sú chlpaté. To je ľuďom veľmi nepríjemné, keď ich zbadajú. Neplatí to len pre pavúky, ale pre iných zástupcov, ako sú škorpióny, šťúriky, všetky sú chlpaté, pretože majú veľmi slabý zrak, alebo pomerne slabý zrak a tými chlopmi to nahrádzajú ako zmyslovým orgánom. A potom ľuďom vadí taký ten plíživý pohyb, zakrádanie, samozrejme tomu pomáhajú filmy a strašenie vo filmoch. Prehádame to v tých hororoch. Ale ako všetko má tie dve strany, tak ten strach máme samozrejme kvôli niečomu. A je to kvôli tomu, že oni sú naozaj jedovaté, hlavne teda pavúky, škorpióny a tak ďalej. Čiže ono nás to prirodzene chráni a dáva nám to tú výstrahu, že tie živočichy sú jedovaté a môžu ublížiť. Áno. A prečo vás fascinujú tieto tvory? No mňa fascinujú práve kvôli tomu, že majú... Jednak aj ten strach je tam, že ľudí to automaticky priláka, ale mňa naopak fascinujú kvôli svojmu sociálnemu správaniu, rôznym spôsobom, ako sa rozšírili do sveta, významu, ktorý majú, starostlivosťou o potomstvo a rôznymi takýmito vecami. Všimla som si váš prívesok. Čo tam máte? Niečo pre šťastie? Hej, to je bohyňa grécka s hadmi. S hadmi? Áno, áno. Takže asi aj k hadom inklinujete. Áno, celkovo k živočíchom. Rozumiem, ja som si cielenie dnes dala pavúčie náušnice, nie že by som ich často nosievala, ale predsa len pavúky prinášajú šťastie. Áno, vraví sa, že prinášajú šťastie, hlavne to súvisí s tým, že je dobre si ich nechať doma, pretože vám môžu aj škodcov rôznych zničiť, zneškodniť, zjesť. Oni sú predátori, najčastejšie teda s nočnou aktivitou, ale aj dennou aktivitou, čiže určite sa nemusíte báť a nechajte si ich doma. Doplním také zaujímavé informácie. Na Slovensku máme asi 972 druhov pavúkov. Celosvetovo je ich takmer 47 tisíc. Pavúky žijú na všetkých kontinentoch okrem Antarktídy. Existuje aj jeden druh, ktorý dokáže žiť vo vode a je dokonca aj u nás. My budeme o ňom ešte hovoriť. Volá sa pavúk vodný. No a za najväčšieho pavúka sa považuje vtáčkar. A rozpätie jeho nôh môže byť až do 30 cm. Najjedovatejšie pavúky sú najmä v Austrálii, patria sem známe čierne vdovy, ale aj pavúky rodu Anthrax. Už sme hovorili o tom, že mnohí ľudia majú z nich strach, pretože sú žiaľ chlpaté a majú ten taký plíživý pohyb. A vy máte nejaké pavúky, ktorých by ste nerada stretla a teda sú vyslovene vám odporné? Odporné určite nie, mňa to teda fascinuje, takže, ale sú druhy, kde sa pozriem z diaľky radšej, alebo keď sme niekde v teréne v tropoch a viem, že v ubytovacom zariadení je ten pavúk a neviem, čo to je za druh, tak mám ten prírodzený rešpekt, nie je mi to úplne príjemné. Takže áno, ale z našich druhov určite nie. U vás doma sa darí niektorým pavúčikom? Darí a všetky synantropné živočichy nechávam u seba doma určite. Áno, čiže áno. Nezvyknete ich povysávať? Nie, nie, ako ja mám aj hmyzí hotel na balkóne a tak ďalej, určite nie. Nechávam. Aha, no dobre, ale tak zasa potom by ich tam bolo dosť veľa, čiže nejako sa treba s nimi vysporiadať. Ono ich nezvykne byť tak veľa tým, že sme v panelových domoch, oni si to miesto nájdú, samozrejme, aby mali svoj priestor a nemali takú konkurenciu, takže každý má v byte pár. Dá sa s nimi skamarátiť, podľa mňa určite. A ako je to vlastne so snívaním alebo so spaním? Pretože ráno položila otázku Biba Ondrejková, že sa mám určite spýtať, nemám na to zabudnúť. Je pravda, že počas toho spania zjeme niekoľko tých pavúčikov? Lebo ja si myslím, že nie. Ja hovorím, že to je mýtus. Nie, je to pravda, ale dokonca existujú o tom aj výskumy, že my počas spánku vieme zjesť aj pavúkovca, aj hmyz a tak ďalej. Určite to je to isté, ako idete na bicykli a zjete nejaký hmyz. To je... Čiže je to úplne prirodzené. Áno. To neznamená, že nám tie pavúky ublížia, alebo že je to zdroj jedovaté, tak určite nič sa nemôže stať. Nie, je to zdroj bielkoviny v poriadku. Tak. Rozumiem. Ale netreba sa zbáť, že v noci zjeme nejaké kilá hmyzu, hej, že ano. Sem tam sa to stane určite. Hovorili sme o tom, že pavúčiky majú niekoľko očí. Dokonca môžu mať 6 až 8 očí. Ale napriek tomu majú slabý zrak.
Oni majú vlastne stredový pár očí, pomocou ktorého vnímajú tvar. A potom majú niekoľko očí, to závisí od skupín konkrétnych, alebo teda druhov, ktorým vnímajú svetlo. Čím ten pavúk viacej loví cez deň, čím viacej loví bez siete, tak tým má tých očí ako keby viac, alebo lepšie sú funkčné, alebo sú zväčšené. Čiže o tom musí on ten zrak mať lepší. Ale celkovo ten zrak je veľmi slabý. Keď si vezmeme hmyz, ten má zložené oči, to je veľmi dobrý zrak. Predstavte si vášky ako obrovských predátorov, to je veľmi dobrý zrak, zložené oči. Tak pavúkovci majú iba tieto jednoduché očka, takzvané ocely. Ale pavúkovce sú skôr noční lovci. S pavúkov našich celkovo sú aj denní, možno že aj viacej denných, ale keď si vezmeme napríklad škorpióny, tak to sú typicky noční predátori. Áno. A teda ako sa orientujú, keď majú taký zlý zrak? Už sme hovorili o tom, že teda nos nemajú. Oni vlastne všetky tie zmyslové orgány majú situované v tých brvách, tak by som to povedal, že tie brvy sú zmyslovými orgánmi ich, preto ich majú tak strašne veľa po všetkých tých končatinách. Keby ste si pozreli pod lupou škorpiona, on ich má takisto veľa. Nevidno to tak na prvý pohľad, ale má. Oni majú rôzne jamky, tvary, je to veľmi silne inervované, čiže zasahujú tam nervy a vlastne týmto vnímajú oni vibrácie. Pomocou toho oni vlastne ako keby počujú, orientujú sa v priestore, všetko. Kolegu Peťa Valacha, ktorý nás tu aj teraz kameruje, je to náš web editor, zaujíma, že či takéto malé tvoriky majú aj srdiečko. Majú, oni majú všetky sústavy klasické. To srdce ale nemá taký tvar, jak si predstavím nejakú guličku alebo zhrudnutinu. Ono je v podobe takej trúbice, takej rúrky na chrbtovej strane. Majú jednoduchú cievnú sústavu, ktorá sa volá otvorená. To znamená, že tá hemolymfa, oni majú hemolymfu, nie krv, tá sa vylieva potom smerom do hlavy a prelieva sa cez celé telo. Čiže je to tzv. Otvorená cievná sústava a srdce majú. Aj. Takže je to taký ten nižší systém toho. Troška cievného. Nižší, ako je tá uzavretá cievná sústava. Mhm. Jasné, čiže krvi by sme sa im nedorezali. Nedorezali, iba hemolymfy. Nemajú. Nie, majú tzv. Hemolymfu. Rozumiem. Tieto pavúky ale vraj neútočia. Takže nemusíme sa ich báť. No, treba vedieť, že teda všetky pavúky okrem jedinej čelade, ktorá sa volá pakrižiakovité, sú jedovaté u nás. Majú vyvinutú jedovú žľazu. Ona im vlastne vyústie v tých chelicerách, to sú tie malinké klepietka na začiatku hlavy. Ale veľmi málo z nich je útočných, respektíve u nás v podstate žiaden. Jedine útočia samice, keď strážia svoje kokony s vajíčkami obaly, tak vtedy sa môže stať, že ona zaútočí, pretože si stráži tie vajíčka alebo mláďatka. Ale celkovo tie naše druhy nie sú útočné veľmi a hlavne aj tá intoxikácia je veľmi mierna. Máme ich fakt len pár tých druhov. Áno, čiže ktoré sú také možno trošku jedovaté, že by mohli nám spôsobiť alergiu? Áno, tak u nás sú to viaceré druhy, z tých 970 uvidíte, že ich je fakt pár. Jeden z nich sa volá pradiar obávaný, ten sa najčastejšie objavuje aj v nejakých novinách alebo v televízii. Keby ste si ho pozreli, on má naozaj obrovské tie hryzadlá, tie chelicery, ktorými vás môže ako keby uhryznúť. A to je práve tá samica, ktorá keď stráži, oni sú, nachádzajú sa v trstinách tráv, tam majú zámotko uložené, sú schované oni a strážia si tie vajíčka. A tam, keby sme my šiahli, tak sa môže stať, že tá samica zaútočí. Čiže to je jeden. Ďalšie druhy sú stepníky, to sú tie, ktoré nájdeme okolo devinskej kobily. Oni sú malinké, samce sú tak krásne červeno-čierne sfarbené, tak tam sa naozaj objavuje taký mierny priebeh intoxikácie, to sa môže stať. Potom je to strehon škrnitý, to je náš najväčší pavúk. Často sa s ním ľudia stretávajú, keď samce hľadajú samice, aj v rôznych synantropných podmienkách, že nám to aj donášajú ľudia na fakultu. Tak ten sa môže stať, ale to skôr bolí iba to uhryznutie, nie je tam nejaká intoxikácia. No a potom je to ten spomínaný vodný pavúk, ale ten je zase tak strašne vzácny, že ani my sme sa s ním napríklad ešte v praxi nestretli. To som sa vás chcela spýtať, či ste už niekedy videli? Nie, ja nie, ešte stále. Tak dobre nie. Sa skrýva. Tak dobre sa skrýva. A čo to je za pavúčik? To je pavúk, ktorý je jediný na svete, ktorý dokáže žiť pod vodou trvale. Dokonca sa tam pári, dokonca tam prináša mláďata a vytvára si taký vodný zvon, je to taká pavučina, kde si ju on napustí vzduchom a dokáže tam vlastne trvalo fungovať pod vodou. Ja sa ešte vrátim k tomu strehuňovi, škvrnitému. Je to náš najväčší pavúk, ale zároveň najväčší aj v strednej Európe? Áno, môžeme tak povedať, že áno, patrí medzi tých najväčších. No on má veľkosť takých okolo 5-6 cm. Čiže už taký poriadne veľký. To zbadáte. Mhm.
A teda žije aj tu u nás v okolí Bratislavy? Áno, žije aj v okolí Bratislavy, aj v okolí Trnavy nám ho nosia. To je taký bežnejší z týchto druhov. Ľudia sa s ním stretnú. A kde ale ho môžeme nájsť? Kde sa vyskytuje? Oni sa vyskytujú v norách. Oni si vytvárajú nory podzemné, ale práve keď samec chodí a hľada samice, vtedy ho môžeme zbadať. Alebo dokonca v Slovnavte bol prípad, že oni chodia zimovať tam dovnútra. Bol tam teplejšie, tak vliezli dovnútra, tak ich tam našli. Čiže môže sa nájsť aj v tých synantropných podmienkach. Ale zase on neútočí, kým nemusí, a keď zaútočí, je to skôr také, že bolestivé hryznutie, môže vzniknúť nejaký opuch, ale nedochádza tam nejakej intoxikácii, netreba sa báť. Dobre, to sú naše pavúky, ktorých sa nemusíme až tak obávať, ale potom sú aj veľmi jedovaté, ktoré sú vo svete. A najmä v Austrálii. Už sme ich spomínali. Čierna vdova, potom rod Atrax. Čiže tam už si treba dávať pozor. Samozrejme, keď už človek ide do nejakej cudzokrajnej krajiny, tak je vždycky dobre si pozrieť. A hýbe sa v prírode, zaujíma ho to, tak je dobre si pozrieť. V Austrálii bežne, keď chodíte, tak v všetkých národných parkoch máte vystavené tie jedovaté zvieratá. Tam je to samozrejme už nebezpečnejšie. Už ste mali tú česť sa s nimi stretnúť? S čiernymi? Ja som v Austrálii nebola. Takže ale prípadne tam nie. S nimi to najjedovatejšími? Ale s niektorými jedovatejšími áno. Napríklad? Tie čierne vdovy sa vyskytujú aj po Európe, hej, že oni sú viacej rozšírené, tak áno. Ale nikdy sa mi ešte nestal, že by ma hryzol pavúk. Ale popri tom tá čierna vdova je maličká. Mala, to nie je nejaký veľký pavúčik. Ale nebezpečný, to už nie je úplná sranda, to hej. Ale ešte by som spomenula k tým našim pavúkom, že väčšina z našich pavúkov neprehryzne pokožku. Čiže preto aj nám ako keby nič nespôsobia. Nikdy sa nám nestalo v teréne, že by nás pavúk uhryzol a prehryzol nám pokožku, hej. Takže aj kvôli tomu. Veraz sme hovorili o tých takých škaredých, nepríjemných veciach, o pavúkoch. Ale keď ich trošku spoznáme, sú to doslova fascinujúce tvory. Napríklad taká ich starostlivosť o potomstvo. Áno, oni majú veľmi peknú starostlivosť o potomstvo. Väčšinou to platí teda pre článkonosce všeobecne a teda aj pre pavukovce. Jednak je tam zaujímavá tá časť, kým dojde k tomu potomstvu. To sú tie takzvané dvorenie doslova, kedy samec sa snaží dvoriť tej samici a nosí rôzne darčeky, zabalený hmyz a tak ďalej, alebo majú rôzne svadobné tance, kedy ten samec tancuje, ukazuje sa jej rôzne vyzdobený, sfarbený. Ako dokáže samec tancovať? Taký oni, maličký dvorík. Keby ste si pozreli pavúky, ktoré spatria medzi skákavky u nás, oni doslova dvíhajú pomaličky nohy, dvíhajú brúško, dokážu tancovať ako Jackson, doslova ten spomalený moonwalk. To je strašne veľa videí, tam sú typické svadobné tance pre jednotlivé druhy. Alebo škorpióny, alebo šťúriky, oni sa zase chytia klepetami a ten samec navádza samicu. Všetko to súvisí s tým, že oni sa ich snažia dostať nejaké kvapke, kde sa nachádzajú spermie. Alebo u tých pavúkov je to tak, že sa snažia, aby neboli zožratí. Čiže celú dobu tej samici buď ju dopredu nakrmia, alebo jej ukazujú, že nie sú korisť. Bubnujú jej na tú sieť a tak ďalej. Niekedy sa im to podarí? Docieliť, že áno, nie sú korisť? Áno, podarí sa to aj. Áno, áno. A len občas, len občas, ale podarí. Čiže u čiernej vdovy to vieme, že preto je to čierna vdova, lebo samozrejme, že väčšinou po tom párení samček dopadne tak, ako dopadne. Áno, áno, stáva sa zdrojom bielkovým pre tú samicu. Hej, je to pre nich žiaľ bežné. Ale potom je teda aj zaujímavá tá starostlivosť o potomstvo, kedy oni, keď si všimnete aj pavúky, tie, ktoré máte doma, keby ste sa dobre pozreli, tak v čase, keď už budú mať mláďatka, tak oni tie vajíčka nosia zachytené v tých kúsadlách predu. Alebo na brúšku zo spodu ich nosia. Napríklad šťúriky majú špeciálny obal, kde nosia tie vajíčka, strážia si ich celú dobu. Preto tá samica býva aj agresívna. Potom, keď tie mláďatka sa vyliahnú, tak ich nosia na chrbte. Pavúky, škorpióny to robia bežne, hej, čiže oni majú veľkú starostlivosť. Dokonca u pavúkov existujú druhy, ktoré krmia tie mláďatá, ako keby keď holuby tým vtáčim mliekom, tak to natravenou potravou to vedia aj niektoré pavúky, to sa volá pavúčie mlieko, čiže natravia potravou, krmia tie mláďatá. Alebo existujú dokonca prípady úplne extrémne, kedy tá samica sa obetuje, sama zomrie a vlastne stáva sa potravou pre tie mláďatá. Čiže v tej starostlivosti o potomstvo je to veľmi zaujímavé u nich, ale zase platí to iba po istú dobu, kým je tá larva, alebo teda nymfa, to mláďatko, kým je zraniteľné, ale ako náhle potom už ďalej sa zvlieka, rastie, tak oni už sa potom nestarajú ďalej. Dobre, ale čím živia tie mláďatka?
No oni im nosia potravu, alebo častokrát tie malinké... No tak isto tam hmyz, to isté, hej, vždycky. Hmyz, nejaké bestavovce drobné. Napríklad aj nejaké lienky? Či lienky častejšie nie. Obávajú. Hej, ako náhle vidíte niečo takto červeno-čierno sfarbené, to nechutí veľmi. Takže tie lienky sú kvôli tomu tak sfarbené a aj mnohé iné pavúky napodobňujú práve sfarbenie tela lienkami, aby oni neboli zožraté svojim predátorom. Čiže to úplne nie. Áno. A keď robia tie siete, lebo sme už spomínali, že sú 5 krát vlastne silnejšie ako oceľové vlákna v rovnakej váhe, čo je až neuveriteľné, a kde sa dajú využiť všade v biotechnológiách. Takže to je taká prácička, to je poctivá práca, čiže koľko oni vlastne tvoria tú sieť? To závisí, to je veľmi veľa, oni majú dokonca viacero druhov tých snovacích šľas, vytvárajú viacere druhy vláken, keby ste sa podrobne, to je téma na niekoľko hodín, lebo keby ste sa podrobne pozreli, oni majú rôzne typy vlákien, rôzne typy tých stavieb, robia, niektoré si robia tie nory, ktoré iba vystúpa, väčšinou niektoré robia tie obrovské siete, ktoré celé hodiny, dní robia. To je umelecké dielo. Áno, to je umelecké dielo doslova. A práve aj ten, je to, okrem toho, že je to teda tak silné, tak je to pružné, elastické, tak kvôli tomu vlastne sa to využíva a snaží napodobniť v biotechnológiách. No dobrá, takže oni si tvoria tú sieť, aby tam nalákali ten hmyz, on sa tam vlastne zamoce? Áno, aby sa zachytával, zároveň oni v ňom majú ochranu, takisto tam dochádza k páreniu, celú dobu tam fungujú. Áno, lovia pomocou toho. Sú druhy, ktoré vytvárajú doslova laso, že nosia také vlákenko a z ktorého vyslovne vystrelí laso a tým chytajú. Samozrejme im to slúžia na to, to im pomohlo k tomu, jak veľmi sú rozšírené pavúky, jak si spomínali, že sú všade takmer, tak oni práve sa pustia na tom vlákne a to je to, čím sa oni rozširujú pomocou vetra. Čiže aj k tomu im to veľmi pomohlo. A to je také veľmi nepríjemné, keď visia na tom vlákne. Ľuďom je to nepríjemné, ale zase keď to vieme, čo to znamená, tak je to fascinujúce, čo im to vlastne umožnilo rozšíriť sa po celom svete. A nepríjemné sú aj tie dlhé nohy. To je ľuďom veľmi nepríjemné, tie dlhé nohy, ono v podstate majú iba ako keby posledný článok, oni niekoľkonásobne zmnožený a zase im to pomáha k tomu, že jednak vydvihnú to telo, jednak je tam zase, sú tam zmyslové brvy, pomocou ktorých sa oni môžu orientovať a tak ďalej. A vraj do tej skupiny pavúkovcov, to ste mi spomínali, patria aj kostce a to sú také pavúky, ktoré sú u nás na WC. Áno, to sú, nie sú to vlastne pavúky, sú to kostce. Na prvý pohľad ich odlišíte tým, že majú súvislé telo, kdežto pavúko je rozdelené nejakou stopkou alebo zúženinou na dve časti. A hlavne tým najtypickejším znakom sú tie dlhé nohy, ktoré dokážu oni púšťať dokonca. A prečo ich púšťajú? Pretože keď on pustí tú nohu, tak si predátor sa otočí automaticky za tou nohou, lebo dojde k tomu pohybu a on môže újsť. Tie nohy potom dorastú. Fúha. Povedzme ešte tie ďalšie kategórie, ktoré patria medzi pavúkovce. Tak z tých našich, ktoré sa u nás vyskytujú, tak sú to teda pavúky, to je úplne najbežnejšie kostce, ktoré sme si spomínali. Potom je obrovská skupina sú roztoče, so všelijakým možným významom, od škodcov cez parazitov, všetko možné sa tam vyskytuje. Ďalej sa u nás vyskytujú šťúriky, ktoré sa podobajú na škorpióny, alebo teda šťúry. S tými sa tiež v okolí niekde stretávate so škorpiónmi, teda nie bežne u nás, ale keď už chodíte do Mediteránu, tak sa s nimi stretnete. A potom sú tam rôzne menej známe skupiny, skôr tropické, ako sú uropigy, amblipigy, to už nie je takto úplne asi poslucháčom známe, ale teda existuje ešte niekoľko tropických skupín, ktoré sa môžu šíriť aj ku nám niektoré a sú súčasťou aj našej fauny. Jana Christoforiová sedí u nás v štúdiu. My sa stále rozprávame aj počas pesničky a stále objavujeme nejaké nové témy. Jej takou top témou sú práve šťúriky, venuje sa im 15 rokov. Mimochodom, u nás na Slovensku máme ich 58 druhov, čo je dosť veľa. Prečo práve šťúriky ste si vytipovali? No práve preto, že sa o nich nič nevie. Robí to iba niekoľko desiatok ľudí na svete. Čiže ja od začiatku som chcela robiť skupinu, ktorá sa moc nepozná. Je tam možnosť nájsť nejaké nové druhy pre niektoré krajiny alebo úplne nové druhy pre vedu. Čiže mňa automaticky chytilo to, že som o nich vedela iba to, že môžu byť aj v domoch, živia sa roztočmi, to bolo všetko. Takže kvôli tomu som sa im začala intenzívne venovať. A práve malý šťúrik, alebo teda pseudoškorpión, ako im hovoríme, Diplotemnus balkanicus, sa na Slovensku našiel po 65 rokoch. Vy ste ho objavili nedávno na južnom Slovensku v obci Kamenica nad Hronom. No a predtými teda 65 rokmi, sa objavil v obci Chľaba, ktorá je len 8 kilometrov od tejto Kamenice. Takže je to dobrý úlovok.
Je to dobrý úlovok, ale je to pre nás zaujímavý úlovok najmä kvôli tomu, že je to druh, ktorý, o ktorom sme veľmi málo vedeli. Predpokladal sa pôvodne, že k nám došiel z Afriky na netopieroch. Oni sa dokážu voziť totiž to na, buď na hmyze, alebo na niektorých cicavcoch, alebo na vtákoch. Čiže sa prichytia? Prichytia sa pomocou tých klepietok. Oni sa podobajú na škorpióny, majú tiež tie klepetá, len sú malinké. A oni sa takto vedia prichytiť a voziť sa. Čiže my sme boli v tom, že to je nejaký africký druh, ktorý sa k nám dostal a postupne, ak tie vedomosti išli veľmi rýchlo, lebo sa nám viac ľudí sa tomu venujeme, tak sme zistili, že on je v skutočnosti rozšírený aj po Balkáne a tak ďalej. A toto bol vlastne druhý nález. Ale stále o ňom nič nevieme. My v tej oblasti robíme niekoľkoročný výskum a našli sa teda za 60 rokov iba dva jedince. Takže je to pravdepodobne, nevieme ešte ani, ako sa sem dostal, ako sa šíri. Je to pre nás veľmi zaujímavý druh z tohto pohľadu. A vy ste aj vlastne svoje nové informácie publikovali v prestížnom vedeckom časopise spolu s kolegami. Áno, aj s mojimi kolegyňami zlatými, ktoré pozdravujem srdečne, tak spolu sme to vlastne publikovali. Takže ešte nám trošku popíšte toho šťúrika. Neviem, či ste ho aj zobrali so sebou, aby sme ho mohli vidieť. Ja som teda priniesla aj živých jedincov tým, že ľudia to veľmi nepoznajú. Tak oni sa podobajú na škorpióny, len ako by ste ich niekoľkonásobne zmenšili. Tá priemerná veľkosť je okolo 1 mm. Ten úplne najväčší druh u nás má samica, dosahuje tak do 4 mm telo. Ešte trocha teda robia tie klepetá. Čiže potrebujete si tohto maličkého tvoríka zväčšiť niekde pod mikroskopom. Áno, samozrejme, alebo pod lupou, alebo pod mikroskopom, keď ich študujeme bližšie. Keď sa na ne na prvý pohľad pozriete, teda tým, že majú tie klepetá, oni sa podobajú na škorpióny, ale na rozdiel od škorpiónov nemajú na konci tela ten bodec, kde vyústuje jedová žľaza. Takže nie sú jedovaté. Sú jedovaté, len ten jed im vyústie v tých malinkých klepietkách. Len tým, keď si predstavíte veľkosť toho zvieraťa, tak to je taký jed, ktorý maximálne nejak omráči, roztoča, hej, čiže oni nám neprepichnú kožu, neexistuje nič. Keby ste sa s nimi stretli, kľudne ich môžete zobrať na ruku, pozrieť si ich. Je na nich zaujímavé, že cúvajú dozadu, keď ich chcete chytiť, oni automaticky ako rak začnú cúvať dozadu, čiže majú taký špecifický pohyb, podľa ktorého sa dajú poznať. Tak tam ich máte pomerne veľa. Áno, koľko je tam tých jedincov? Tu mám zatiaľ spolu, oni inak nezvyknú, nedávajú sa takto spolu, lebo po čase si môžu začať vadiť, sú to predátori predsa len. Navyše tu mám dva druhy, ale zatiaľ teda od včera spolupracujú. Čo majú robiť? Áno. Viete ich rozoznávať, že či je to samček alebo samička? Nie, to existuje veľmi málo druhov, kde to na prvý pohľad vidno. Keď ich máte pri sebe, tak viete, samica je väčšia. Tak to ako keby rozlišíte, ale vôbec na prvý pohľad neviete ani, čo to je za druh. Málo ktoré naše rozlišíme vôbec, čo to je za druh. S tým je oveľa väčšia práca zistiť. Dobre, ale keď ich potom pozorujete, samozrejme nedajú sa takto pozorovať živé, čiže musia byť usmrtené. Áno, je to žiaľ tá skupina, ktorá musí byť vždycky usmrtená, aby ste sa mohli vôbec dozvedieť, čo to je. Aké znaky skúmate? Čo napríklad vás zaujíma? No my fungujeme potom tak, že oni sa dávajú do kyseliny mliečnej, tam sa presvetlí to telo a my rátame všetky brvy na tele, aké majú zúbky v tých klepetách, sledujeme počty očí. A koľko majú zúbkov? Ten počet je rôzny na tých zuboch, tie zuby sú rôzne, dokonca sú rôzne veľké, striedajú sa veľké, malé a tak ďalej, majú špeciálne tie brvy, ktoré im slúžia ako zmyslové, sledujeme oblasť genitálnu, tam sú rôzne špeciality, potom sledujeme počty článkov a meriame cez 50 znakov na ich tele, všetky dĺžky, šírky jednotlivých článkov. Ako sa to dá zvládnuť? To je vyslovene jemná prácička. Nemôžu sa vám ani triasť ruky. Čiže ano, potrebujete čo? Mikroskop, lupu, pinzetu, čo ešte? Potrebujete lupu, kde si vytvoríte ten preparát. To sa robí pomocou ihiel, takých špeciálnych naostrených, kde poudelujete niektoré tie časti tela, aby ste ich mohli krajšie fotiť a merať. Potom samozrejme ten preparát sa pozerá pod mikroskopom, využívame elektronový mikroskop, dokonca sledujeme chromozómy, rôzne analýzy sa s nimi dá urobiť. Prekvapivo, tam veľmi veľa dát sa dá zistiť z jednoho toho malého zvieraťa. Čiže ako ste hovorili, priamo v teréne nedokážete zistiť, o aký druh ide. Nie, maximálne takú čeľaď alebo rod, čiže tú vyššiu taxonomickú jednotku. Prišla nám otázka mailom od našej poslucháčky. Teším sa, že je nás viac, ktorí nevyháňame pavúkov z interiérov. Neviem, či v noci konzumujem pavúkov, ale viem, kedy ma poštipu. Vraj sú to dva vpichy vedľa seba. Je to pravda? Áno, oni vlastne, tá jedová žľaza im vyústie vpredu v tých chelicerách, v tých malinkých klepietkách a vyústie teda do obi dvoch. Ona bude umiestnená len v tých chelicerách, ale častejšie teda ide až do celej tej hlavohrudi, tej hlavovej časti a vyústie v takých dvoch takých zahrotených častiach. Čiže áno, je to pravda.
No a keď už hovoríme o tých šťúrikoch, tak asi by sme mali spomenúť náš endemitný druh. Uh-huh. Čiže máme jeden endemický druh, ktorý sa vyskytuje v Slovenskom... Endemický, nie endemitný. Áno. ktorý sa vyskytuje v slovenskom krase. Vyskytuje sa ešte v jednej jaskyni v Maďarsku, ako súvislo ide ten kras. A je to vlastne druh, ktorý je náš najväčší. Tá samica tam teda dosahuje okolo tých 4 mm bez klepiet, čiže ešte kúštik. A je teda typickým jaskynným druhom. Prejavuje sa to tým, že má veľmi dlhé, predĺžené všetky nohy, je bez očí, má svetlú farbu, čiže úplne tie typické znaky jaskynného živočícha. Vy ste ho objavili, alebo jaskyniari? Nie, nie, objavili ho. Už, on bol objavený už v roku 1977 u nás, ale postupne objavujeme spolupráci s Košičanmi, objavujeme nové a nové jaskyne. Nedávno sme vlastne publikovali výskyt Hačovskej jaskyni, čo je jeho najsevernejší teraz známy výskyt. A spolu s mojou doktorantkou Martinou Červenou sme urobili celý jeho nanovo opis, lebo vtedy ten opis bol veľmi starý na základe pár znakov. Zistili sme, objavili, opisovali sme jeho chromozómy a tak ďalej. Čiže je to taký náš poklad, málo sa o ňom vie, ale je to veľmi vzácny, krásny druh, ktorý sa takto vyskytuje teda dokopy v 16 jaskyniach. Áno, a vám osobne sa podarilo objaviť nejaký nový druh na Slovensku? Na Slovensku nie, na Slovensku iba tie prvé záznamy, že pokiaľ teda ako my pracujeme, tak stále pribúdajú ako keby prvé záznamy pre našu krajinu, ale z iných častí zeme áno. Ale vy ste vytvorili taký určovací kľúč, čiže doslova existuje literatúra. Áno, áno, keď som ja začala pracovať, ja som mala iba nemeckú literatúru, málo sa vedel, potom vyšiel jeden zahraničný kľúč pre Veľkú Britániu a ja som vlastne spolu s mojimi kolegami vypracovala kľúč pre celú Strednú Európu. A ste doslova precestovali kus sveta vďaka arachnológii. Prešli ste takmer celú Európu, tak ste mi spomínali, ale aj časť Ázie. Napríklad navštívili ste krajiny ako Sri Lanka, Laos, Turecko, Arménsko, Izrael, nebudem vymenovávať, a ešte tu mám aj Tadžikistan. Takže vyzerá to tak, že pandémia vás teraz žiaľ zastavila v tom cestovateľskom rozlete. Ako to vy pociťujete ako vedátorka, vedkyňa? No trpím samozrejme. Každý, kto rád cestuje, či už kvôli zvieratám alebo kultúre, ja to mám spojené so všetkým, že rada objavujem svet, nové krajiny, nové kultúry, samozrejme prírodu. Takže trpíme, trpíme a čakáme. Čakáte, ale... Trpezlivo. Ale práve vďaka tomu môžete objavovať u nás na Slovensku. Samozrejme. V okolí Bratislavy je toho tiež veľa, ako ste hovorili. Tak, tak, tak. Ja som sa práve zamerala na okolie Bratislavy tým, že sme boli takto limitovaní a takisto sme našli veľmi zaujímavé veci a vždycky sa nájde cesta k tomu výskumu. Takže poďme ešte porozprávať v tom okolí Bratislavy, lebo vy hovoríte, že dennodenne chodíte do prírody, dokonca niekedy aj trikrát denne vybehnete, keďže ste Petržalčanka, hrdá lokál patriotka. Asi Bratislavu by ste nevymenili za iné mesto, čo poviete? Nie, nie, určite nie. Ja som veľmi hrdá lokál patriotka. Čiže aj tým, ako tu máme prírodu, aj to, čo mesto poskytuje, je to veľmi zaujímavé. Mňa aj veľmi zaujíma, ako rôzne živočichy dokážu žiť v meste, kde sa vlastne usídľujú a prečo. Takže aj kvôli tomuto v tej dobe, ak sme boli zavretí, tak sme vybiehali častejšie práve do okolia Bratislavy a Petržalky. My máme krásne ešte zachované lužné lesy, zbytky síce, ale krásne. Čiže aj tie nám poskytujú veľmi peknú faunu, aj pavúkovcov. A mne sa páči, že odovzdávate svoje skúsenosti a vedomosti aj ďalším generáciám, čiže vyučujete na prírodovedeckej fakulte. Teraz žiaľ len online, ale čo chvíľa, hádam sa to rozbehne. No, vyzerá to tak, že možno až od budúceho akademického roka, teraz sa to už asi nestihne. Ale vy ste chodili veľa aj do terénu. A teda vlastne ste objavovali pavúkovce aj spolu so svojimi študentmi. Dokonca napríklad aj do sadu Janka Kráľa. Aj tam sa dá všeličo objaviť. Áno, áno. Keď chce niekto bežne vidieť, ako tieto zvieratá vyzerajú, tak sa oplatí túto, keď môžem poradiť v Bratislave, do sadu Janka Kráľa. Ako máte tie veľké plataní, jemne podlúpujete kôru, tak ich tam nájdete. Alebo aj v rôznych mestských parkoch, ktoré máte doma v vašich mestách. A už aj tie malé deťurence vediete vlastne k tej ekológii, k prírode, k objavovaniu živočíchov, čiže chodívate do materských škôl, oni zasa chodia k vám na exkurzie. Okrem toho ste sa zapojili aj do projektu, že ste navštívili deti v rómskych osadách. Áno, áno, to robí pani Lídia Šuchová, robí akciu Veda v osade a práve takto som bola oslovená ja s mojimi kolegami a boli sme viacerí od zoológov cez paleontológov, ekológov, sme boli vlastne v rómskych osadách a to bola veľmi, veľmi pekná skúsenosť.
Čiže tá spätná väzba bola aká? Mali záujem tie deťovance? Majú obrovský záujem a hlavne u nich je tá úprimnosť a tá otvorenosť tak veľká, že tam sa neskriete za také tie bežné formy, ako sa to dá schovať u nás. Takže v tomto je to vždycky posun dopredu, podľa mňa pre toho pedagóga veľký. Takže vy sa už veľmi tešíte asi na svojich študentov, ale teda teším. Aj na tie exkurzie. Lebo... Áno, my fungujeme akože v rámci toho, že môžeme byť niekoľky na fakulte, čiže pokračujeme ďalej s doktorandami, ja fungujem distančne aj so svojimi študentami, že komunikujeme distančne, píšeme nejaké práce zatiaľ a takisto sa venujeme terénu aspoň v okolí. Už nás pustia cez okresy, áno. Už o chvíľku nás pustia aj do sveta, ja tomu pevne verím. A aké sú vaše ďalšie plány? Čo máte také rozpracované? No, rozpracovaného toho máme veľmi veľa. My sme začali teraz pracovať na Južnej Amerike. Máme veľký materiál z Peru. Príde nám o chvíľku veľký materiál z francúzskej Gvajany. Z Peru opisujeme nový druh. Takisto pracujeme so Švajčiarmi. My sme mali teraz veľkú spoluprácu. Moja doktorantka pracuje na Vietname. Tam má zaujímavú vec. Sleduje tieto prichytené šťúriky na potkanoch. Veľmi veľká taká zaujímavá vec, o ktorej nikto dokopy nič ešte nerobil. Čiže rôzne máme tie spolupráce. Vieme, že šváby sú veľmi inteligentné, aspoň hovorí sa o nejakom superorganizme. Neviem, či sa to dá povedať o týchto malilinkých, niekoľko milimetrových šťúrikoch. No tak inteligentné v rámci tých možností, ktoré majú, áno, s tým gangliom mozgovým, ktorý majú, ale tak minimálne to sociálne správanie, napríklad sa u nich zistuje, to je veľmi zaujímavé, že dokážu vytvárať až také spoločenstva v tropoch a lovia spolu a tak ďalej, čiže to už vám ukazuje o tom, že tá spolupráca tak ďalej, že nebude to s nimi také jednoduché, ako to vyzerá na prvý pohľad. Áno. A ako dokážeme vyliečiť tých, ktorí majú arachnofóbiu? Dá sa to? Je to reálne? Samozrejme dá. Jednak sa to dá tým, že budú chodiť do prírody alebo sa prídu pozrieť k nám, že im tie zvieratá poukazujeme a zistia, že to nie je také, jak to na prvý pohľad vyzerá. Ale existujú na to aj normálne terapie, liečby. Najnovšie sa robia vlastne 3D modely, kde vás dajú do miestnosti s tým 3D modelom. Ono sa to nejako postupne robí a vraj to je veľmi úspešná terapia. Takže dá sa to liečiť určite. Prišla nám otázka od poslucháčky, či si pani hostka berie prácu aj domov. A ďalšia otázka, či sa križiaci aj krížia. Križiaci sa nekrížia, pária sa iba v rámci druhu. Čo sa týka práce domov, tak samozrejme, keď robíte vedu, tá práca sa berie domov, berie sa na víkendy, tie terény sa, keď chodíme, tak je jedno, či je sobota, nedeľa, ak robíte nejaký výskum, je jedno, či je sviatok. Ale v rámci svojho aj psychického zdravia sa samozrejme snažím iba nepracovať. Pani Vierka z Trenčína, v byte mám hostia, je čierny ako briketa, ako sa volá? A je na WC, má dlhé nohy. Nie je to ten kosec práve? Ja, to môže byť aj pavúk, ktorý nemusí byť kosec, keby mal tie dve časti tela. Oni bývajú svetlo sfarbené, to veľmi ťažko takto povedať. Keď je 972 pavúkov, tak z týchto označení minimálne by to musela byť fotografia a ideálne aj taká kvalitnejšia fotografia, aby sme to vedeli. Áno. A nechajte si ho doma. Pani Monika z Bratislavy, minulý rok koncom leta ma do prsta na nohe poštípal, teda pohrízol pavúk na okraji lesa, dve dierky, trepnutie, svrbenie, do pol hodiny mi opuchlo celé chodidlo, noha v priebehu hodín úplne sfialovela, ani na pohotovosti mi nejako nevedeli pomôcť, ale trvalo to mesiac, kým sa to dalo trošku do poriadku. Mohla to byť jedovatá pradiarka? Čo má robiť teda? Pradiarka nie, keď asi lesy, asi nie je to ťažko povedať, ale samozrejme by vám mali pomôcť v nemocnici. Vždy je dobré, to sa veľmi ľahko hovorí, toho pavúka odchytiť, aby sa vedel, čo to je. Či capnúť po ňom a zobrať ho ako keby, to by bol ideál. No a zvykne sa dať infúzna liečba, na hydratáciu dávajú sa analgetika proti bolesti, zvyknú sa dať antihistaminika na alergickú reakciu. Pretože vy, ak ste alergik, alebo máte slabšie srdce, tak, alebo slabšiu imunitu, tak samozrejme ten prejav je horší. Inak to zvykne do nejakých troch dní odpuchnúť. Veľmi dlho by sme dokázali počúvať tieto zaujímavosti z pavúčej ríše, ale predsa len ešte na záver ukážte nám tie pavúky, ktoré ste doniesli, tú celú krabicu alebo škatuľu. Áno, ja som si teda dovolila aspoň od svojho kolegu Peťa Fendiu požičať takú krabicu, že kde máme aspoň nejakých základných takých zástupcov pavúkov, čiže máme tu škorpióny, máme tu nejaké tie väčšie pavúky, kliešte, tie sú z roztočov. Toto v strede ľudia poznajú z Harryho Pottera, to je Amblypiga, to je teda tropický zástupca. Potom tu mám z tých tropickejších skupín, to sú že Solifugia Europygi, čiže tiež vlastne také no tropickí zástupci, ktorých nenájdete u nás. A
potom som doniesla ukázať na to porovnanie, ako vyzerá kosec a pavúk, keď majú obidva nebodaj dlhé nohy, aby sme ich vedeli odlíšiť v praxi. No a z tých živých som vzala teda aspoň tie moje šťúriky, že nech máme predstavu, ako vyzerajú. Takže nech vydržia tie šťúriky, tak to pri sebe, tie rôzne potom druhy. Veľmi pekne ďakujem za túto vyčerpávajúcu debatu, diskusiu. Želám vám veľa, veľa úspechov vo vašej práci. V našom štúdiu bola Jana Christoforiová, arachnologička z Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Do počutia. Ja ďakujem veľmi pekne za príjemné posedenie. Do počutia. Rádio Regina.